V mesiaci kníh Marec zavítal na UKF významný írsky básnik a prozaik John Dean. Nitru a univerzitu navštívil pri príležitosti vydania slovenského prekladu jeho básnickej zbierky Evangelium podľa Johna. Autor vyrastal v konzervatívnom katolíckom prostredí západného Írska. Ako sám povedal, v určitej etape svojho života stratil vieru, ktorú sa opätovne snažil hľadať v napísaných veršoch. Jeho básne nie sú len o hľadaní Boha, ale aj o nádeji, smrti, bolesti i o írskej krajine. Úlohou mojich básní je vykúpiť jazyk kresťanov. Iné názory na moju poéziu prichádzajú od ľudí, ktorí nechápu, čo sa snažím robiť. Oni berú do úvahy slovo náboženstvo. Nepovažujem to za náboženstvo, ale za cestu, ako nájsť spirituálne uchopenie života. Myslím si, že to potrebujeme stále viac a viac. Na stretnutí so študentami ho sprevádzal írsky veľvyslanec Brian McElduff. Na slovenskom vydaní knihy spolupracoval vydavateľ a spisovateľ Milan Richter s prekladateľkou Janou Bálikovou Kantorovou. Bolo treba zohnať peniaze z ministerstva kultúry najmä, čo trvalo 3 roky. Pani prekladateľka preložila verše, ja som ich redigoval veľmi jemne, veľmi citlivo. Potom som urobil layout, to znamená vlastne zalomenie celej knihy, urobil som obálku, povyberal som fotografie, väčšina, takmer všetky sú, pochádzajú z Achill Island, odkiaľ teda pochádza aj autor John F. Dean. John Dean je bývalým prezidentom Európskej akadémie poézie. Je jedným z popredných básnikov v Írsku, no zároveň autorom románov a poviedok. Pre Mediálne centrum Petra Kováčová.